Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Ježiš povedal svojim učeníkom: Ak vaša spravodlivosť nebude väčšia ako spravodlivosť zákonníkov a farizejov, nevôjdete do nebeského kráľovstva. Počuli ste, že otcom bolo povedané: Nezabiješ. Kto by teda zabil, pôjde pred súd. No ja vám hovorím, pred súd pôjde každý, kto sa na svojho brata hnevá. Kto svojmu bratovi povie hlupák, pôjde pred veľradu. A kto mu povie: Ty bohapustý blázon, pôjde do pekelného ohňa. Keď teda prinášaš dar na oltár a tam si spomenieš, že tvoj brat má niečo proti tebe, nechaj svoj dar tam pred oltárom a choď sa najprv zmieriť so svojím bratom. Až potom príď a obetuj svoj dar. Keď prinášaš dar pred oltár a spomenieš si na svojho brata, že má niečo proti tebe, nechaj dar tam pred oltárom a zmier sa so svojím bratom, až potom príď ku mne a prines svoj dar, až potom príď ku mne pred oltár.